priatelia, toto je nová epizóda z hry Inside the Backrooms. Tento diel je trošku špeciálny, keďže ja mám slabý komp. Takže je tu aj Dudlov pohľad, hej, Dudelov pohľad. Takže teraz sme v kanáloch. Je to takáto myštička, je taká kus plesnivá, ale tak nevadí. Tam je tá myštička, haló! Dobre. Mám zatvorené dvere, dobre, môžem hučať kus viac. Kámo, ja neviem, kde si. V nálepkovská bitka sa stalo večer popoludní v osadách v Nálepkove. Ale Matúš, tak sa zhodneme, že ty fotíš všetko. Dobre, no, tak som fotograf. Ja mám pojmu, že nájdem teraz pojmu. Ježi, ale tu bude psík, psíča. No, dúfam, že tu není. Tu bude Astratoro. No, ale ja idem toto vylúštiť. Lebo som... No, ručičky, pohníme sa. Alebo sereme na teba? No, jasné, že sereme na teba. Len, kde je faka? Ja tu ešte loket je skriňa. No, takže toto treba si zapamätať, ale keďže my nemáme fotografickú pamäť, tak to fotíme. Ale to je od čoho? Neviem. No, takže storage room. Nie? Storage room? Hej. A počujem myštičku nebezpečný myš. No a tu mám 20 fps, takže tu dám tvoj pohľad. Môžeš tam dať kečup, tomatov. Prečo máš tak nahlas kompka? Lebo on je mikrofón, není, ale... To som... Je tu myši. If someone's find a locker with the lock I7728. Takže Is locket. 7, It's 7, 2, 8. No, máme metal detektor. Ja som zožral. Bananovo, čo pozor, to bude myš. Zožral bananovú čokoládovú. Kamo, tu nome... Tu sa tak rozbehne myš plná, že nome ani nestihneš zareagovať. Je ten labyrint, ideme robiť labyrint? Ježišmária. A je to otvorené? To plné. No však, budeš vedieť, čo máš vystrihnúť. 2000 years later. Nie? No. No, interakt. Ty choď už stade hec a ja viem otvoriť tu dvere také. Ty už si tam? Dobre. Jasno. Ale ja kus akože som... To sú tie spajky. Ja som kus dosratý, ale idem. A tu, počkaj. Počkaj. Však tu je, my sme retardovaní, kam... Key. Kľúč mám. Water test. Máš kľúč? Hej. Neviem, dúfam, že ne, lebo inak sa poserem. Reálne cítim také jemnú sračku. Ty myš! A ju vidíš? Myša? Ratatouille, Remy, prečo si tak blízko, ty svinia hnusná, fuj. Poď tu. Tu je loter. Naľavo. Nie. Tu nám treba olej a tie... Áno. Aha, dobre, to je ten olej, čo nám Toto treba. je kojne. Dobre. Viem. Čau moja. Vieš čo? Čo? Ideme tu. Tam tu sú ruky. Však nevadí, pozeraj tam, no presne tak. Ďalšie ruky? Dobre, pohoda. Ja som dožil všetky. Ja A však... toto musia ísť na Tu našu je... stranu. Normálny si. A tu je... Ja aj to viem, čo je, dobre, ale neviem, jak sa k tomu dostať. Čože? Fuj do Krista Mária. A tu bude, vieš čo? Počkaj. Nie, tam je paper. Paper, To odfotím. Ty kde si sa teleportol zase? Kde si? Tu sú ruky. Kde si? Pipa! Pípaš! A tu je, mám ho. Ty si gangster. Len ten kľúč sa asi nenájde. Ale on býva väčšinou. Práve som sa zosral skoro. Serem, smrdzím, prdzím jak Rion. Kamož,
Akože mi tu teraz... Koľko rúk je? 82. Ideme to skúsiť prebehnúť. Tam akurát na kopci. A kľúčik! Dobre. Ideme ďalej, hej, ideme vyhrať. Miško z Savrogu. Ja sa nevedel, že takto sa to dá. Dobre. No, Pick daj up mi kabel, bucket. okamžite ty to máš odfotené, hľadaj sandwich. Počkaj, ja berem. Pink. Čiže modrá, hej? Dobre, hovor. Jaká modrá? Tu je modrá? Není. No dobre, hovor. Není som si robil. RJH. Teda Aha, RJH. RJ4 som chcel povedať. Áno. Mám. Red Ďalej. Dobre, rep. AB1. Dobre. Žltá bude B a 3 ti hovorím. Áno. Tu Bratislava a hotovo. No a hotovo. No dobre, a ideme. Akože to už by mi mohlo nechať. Aj 3, 2, 1 a bude to. Tak no. 3, 2, 1 a nebude to. Pozraj. Mám. A to len jedno? Hej, to je iba jeden. Ja sa bojím, že tie ruky máš na tú hlavu. Nič, pôjde. Furt daj tie zvuky robiť. Pôjde. Do kybla nič? Do kybla nič. Dobre, poď hneď. Máme. Aha. Dobre, tak to mám dať. No, Svrbí tak. ma. Pátka, ja ideme liať. Ideme liať. Tak to musíš ty urobiť. Ja idem liať. Ale jem. No a ideme. Tak, pátka, nebudá. Tak. Ja ti dropnem rybu, hej, poď dať do tretieho rybu. To je jaké obrovské. Hunting hasce, a ja viem aj presne čo. A, ja teraz mám ľudí. Hír, na to ideme. Wow, ruky tu sú, aj myš. No serus ma... Pozri, čo som zobral, toto tu. Zoberiem toto koleso. Debil. Počkaj, kde ideme? Tu, nie. Viem kde. Nie. Ja som znečený. Však... Počkaj, Tu na- ja viem kde, hej, už viem kde. Opa! Dobre, daj tu gír hore, tam, kde je tá pačka. Tam. 1, 240 stupňov. Počkaj. Dva je koľko? 320. A koľko je tretie? 80. Dobre, jedno máš. Paráda. Let's go. Prvé si. Kľúč. Á, musím zobrať toto vedro. Mám kľúč. A kde ideme? Prava? Nie. Ešte musíme dať všetko, ty máš ten kľúč od toto. Počkaj, teraz ja s tým vedrom. Tam máte bacha. Normálny si. Poď, musíme ísť. Oni sú svíne, tie
je more mini paktane. Ale počkaj, lebo oni tam nemôžu ísť. Však, v pohode. Tu jeden žere, poď. A ticho, maličky. A čo sa? Nájdi sever kód exit, keď si to fotil, left. Ja idem robiť toto také hovadiny a ty potrebuješ mi povedať ten sever exit left teraz. Môžem? Mhm. Zelený a B1. Mhm. Rúžový RJ4. Mhm. Červený AC2. Mhm. A žltý BA3. Dobre, a teda hraj. Rúžový AB1. Mhm. Bielý RJ4. Červený BA3. A zelený AC2. Dobre. Teraz môžeme ísť naspäť. A my ideme do takých dverí. Poď. A tu teraz doprava, poď. Doprava, tu hore. A tu. A máme to. Nie, potkoň! Iba daj Ečku hore. Jaj. Jak ťa to zabíja? Dobre.